Filip, tak ako sme sa dohodli, tuto si tiško sadni. Ja som ti presne napísala, že ktoré úlohy máš riešiť. Nezabudni, prosím ťa, nadpisy červenou, hej, definície zelenou a výsledky dvakrát počiarknúť. Je to jasné? A nie, že budeš používať kalkulačku. OK? Učiteľkou som chcela byť odjak živa. Zobrala som bábiky, plišákov, mladšieho brata, posadila som ich vedľa seba a učila som ich písať malé A a počítať do 10. Viete učiť? To je úžasné dobrodružstvo. To je ako keď sa vezmete s niekým na výpravu, ale netušíte, akú mapu zobral a čo si zabalil do batoha. Čistý adrenalín. Ale keď si to niekoľkokrát vyskúšate, tak už nechcete robiť nič iné. A tak som sa po 5 rokoch na matematicko-fyzikálnej fakulte oficiálne stala učiteľkou. V hlave som mala definície, vety a dôkazy, kopec ideálov a 3 základné učiteľské presvedčenia. Prvým bolo, že mojou úlohou ako učiteľky je naučiť žiakov všetko, čo sa majú z matematiky naučiť. Druhým, že by bolo odo mňa krajne nezodpovedné, keby som ich zo školy pustila do života a nevedeli by vyriešiť rovnicu s absolútnou hodnotou aspoň 3 rôznymi spôsobmi. A tretie, že matematika je najdôležitejšia vec na svete. Tak s touto učiteľskou výbavou som sa 1. septembra postavila pred 40 párov zvedavých očí v jednej petržalskej základnej škole. Čo vám budem hovoriť? Nasledujúcich 7 rokov to bola aj ako jazda na obrovskej horskej dráhe. Chvíľočku idete pomaly hore, potom prudko padáte dole, chvíľu sa nič nedeje, zrazu ste dole hlavou a potom sa rútite v šialenom loopingu nevedno kam. Bolo to úžasné, dobrodružné, nezabudnutelné, ale malo to jednu malú chybu. Keď učíte, tak vás to tak pohltí, že sa nedokážete na seba pozrieť zvonku. Nedokážete získať odstup. A potom som sa zamestnala mimo školy. Ubiehali dni, týždne v novom zamestnaní a ja som márne čakala na príležitosť, kedy budem môcť použiť Pythagorovú vetu. Darmo som vedela vyriešiť rovnicu s absolútnou hodnotou 3 rôznymi spôsobmi, keď bolo treba komunikovať s kolegami, dohodnúť sa so šéfom alebo presadiť svoj názor. A vtedy som si predstavila samu seba v tej triede, pred sebou taký les dvihnutých rúk. Pani učiteľka, a prečo sa to učíme? A ja som im s vážnou tvárou a úprimne vždy hovorila, lebo to raz budeš potrebovať. A pýtala som sa vtedy sama seba, ako fakt, som učila tie deti to, čo budú v živote potrebovať? A vieme my vlastne, čo budú v živote potrebovať? A ak to aj vieme, dokážeme ich to naučiť v škole? A je tá matematika najdôležitejšia na svete? A ja som so školou nikdy nestratila kontakt, pretože my spolu s manželom Petrom píšeme 25 rokov učebnice z matematiky a súčasťou tejto práce je, že sme stále v kontakte s učiteľmi. Stretávame sa s nimi na rôznych konferenciách, workshopoch, seminároch, rozprávame sa o vyučovaní matematiky, ale aj počúvame a vnímame ich problémy a potreby. Vnímame problémy a potreby školy ako takej, potreby učiteľov, aj potreby spoločnosti. A tieto 4 veľké skupiny sa v tých svojich potrebách stretávajú v 2 hlavných témach. Záujem a zmena. A ja som sa častokrát, keď som učila, pýtala sama seba, kam sa stráca ten záujem žiakov o učenie? Prečo, keď ten prváčik príde taký nadšený do školy, on sa chce učiť, z očí mu úplne žiari tá túžba spoznávať nové veci a čím je starší, tým je ten plamienok menší, až úplne hasne. Kam mizne tá tvorivosť a kreativita, ktorá je nám všetkým daná? A ako rodič som sa častokrát pýtala, prečo naša škola nedokáže reagovať na zmeny, ktoré sa okolo nás dejú? Veď svet okolo nás sa mení úžasným tempom. Ale jedna istota zostáva. Škola.
No a my si myslíme, že príčinou tohoto všetkého, tá príčina sa ukrýva kdesi na začiatku, v tej učiteľskej výbave, ktorú dedíme z pokolenia na pokolenie už od dôb Márie Terézie. Skúsite si spomenúť na tie tri presvedčenia, ktoré som mala? Rovnice? Áno, tromi spôsobmi, jasné. Matematika je najdôležitejšia. Nevadí. Učiteľka, vidíte, keby som mala notes, tak vám už zapíšem jednotku. Tak sa poďme pozrieť na tú moju učiteľskú výbavu. Úlohou učiteľa je naučiť žiaka. Celé zle. Nikto, nikdy nikoho nemôže nič naučiť. Naučiť sa môžeme iba my sami. A to svojou vlastnou aktivitou. Neurovedci v posledných rokoch odhaľujú tajomstvá učenia. A hovoria nám, že poznatok v našej hlave vzniká tak, že sa vytvorí veľké množstvo prepojení medzi neurónmi. Jediný problém je, že tie prepojenia vzniknú vtedy, keď sme aktívni, keď niečo robíme. Takže my musíme zabudnúť na ten odovzdávací spôsob, ktorý poznáme z našich škôl. Keď učiteľ príde, postaví sa pred tabulu, rozpráva a tým zázračným lievikom to naleje do hlav svojich žiakov. Musíme zmeniť školu tak, aby sme vytvorili prostredie, v ktorom tie deti dokážu byť aktívne. Pretože aktivita, prepojenia, poznatok. Fyziológia nás nepustí. Čo tam bolo ďalej? Každý sa z tej matematiky musí naučiť všetko. Ale veď to predsa nie je možné. Každý z nás je iný. Každý z nás má iné talenty, iné túžby, iné sny. Každý z nás chce robiť niečo iné v živote. Tak prečo sa máme všetci učiť rovnako? Ako k tomu príde budúci Paganini, že má na základnej škole až 5 hodín matematiky do týždňa a iba 1 hodinu hudobnej výchovy? A ako k tomu príde budúci Einstein, že má na základnej škole iba 5 hodín matematiky do týždňa a až 1 hodinu hudobnej výchovy? Je dôležité vytvoriť v škole také prostredie, v ktorom žiaci sami budú rozhodovať, čo sa chcú učiť a ako. Áno, áno, už počujem túto námietky, že no jasné, ten môj syn, ten sa bude sám učiť. Nepodceňujme deti. Deti sa chcú učiť. Čo bolo ďalšie? Zas, aby ste vedeli, že skutočne tie nejaké tri spôsoby. Ja som si naozaj úprimne myslela, že keď deti nebudú vedieť tie matematické pojmy a tie vzťahy medzi nimi, takže sa horšie uplatnia v živote. No ale to stačí, aby ste vyšli z tej školy. Lenže čo sa mne stalo? Spočítajme si to. Jasle, škôlka, základka, gympel, vysoká a potom zase základka. Ja som 30 rokov neodišla zo školy. Nemala som šancu pozrieť sa na to zvonka. Áno, skúsenosti vás naučia. Počase pochopíte, že dôležité je vedieť komunikovať, vedieť sa presadiť, vedieť pracovať v týme a predtým. Nájsť si prácu, ktorá mi bude koničkom celý život. Nájsť si dobrého partnera, s ktorým budem žiť a vychovávať deti. Ale prečo to objaviť až v 40-ke? Takže zmeňme školu tak, aby sme presunuli ťažisko z toho memorovania faktov a cudzích myšlienok na aktívne vytváranie zručností. Urobme to vyučovanie zmysluplné. No a posledné. Matematika je najdôležitejšia na svete. No sú všelijaké iné potreby, ktoré naozaj v živote potrebujeme a matematika medzi ne nepatrí. Naša škola potrebuje zmenu. Ale tak ako s pomocou renesančných nástrojov proste nezostavíme supermoderný a superrýchly počítač, tak s pomocou prostriedkov z minulého storočia nezmeníme našu školu.
Preto sme spolu s manželom, s Petrom, sformulovali a vymysleli a ponúkame učiteľov nový prístup, novú filozofiu učenia, ktoré sme nazvali riadené aktívne učenie a ktorého výhodou je to, že každý učiteľ v pondelok môže prísť do školy, do svojej triedy a začať ho realizovať v takej miere, aká je príjemná jemu a jeho žiakom, prípadne aj jeho rodičom, lebo škola to nie sú len učitelia a žiaci, to sú aj rodičia. Základným princípom, základnou myšlienkou riadeného aktívneho učenia je, že mení tú paradigmu a mení úlohu žiaka a učiteľa v škole a takisto aj obsahu tých predmetov, ktoré učíme. Takže je dôležité v riadenom aktívnom učení vytvoriť prostredie, a to je hlavná zásada, v ktorom žiaci budú aktívni. Spomínate? Aktivita, prepojenie, neuróny, poznatok. Takže potrebujeme vytvoriť v škole prostredie, kde môžu žiaci diskutovať, navzájom objavovať nové veci, rozprávať sa o nich, argumentovať, zdieľať si ich. Pretože to sú tie myšlienkové procesy, ktoré vytvárajú tie prepojenia. Musíme vytvoriť prostredie, kde každý žiak bude môcť pracovať podľa svojich schopností a možností. Do tohoto bodu, keď sa rozprávame s učiteľmi, s nami súhlasia. A potom príde to ale. Ale moji žiaci sú ešte malí. Ale moji žiaci na to ešte nie sú pripravení. Ale moji žiaci to ešte nevedia. A tu je veľká úloha nás dospelákov, učiteľov, ale aj vás, rodičov. Dôverujme našim deťom. Keď im dáme tú dôveru, tak oni sa nám oplatia tým, že skutočne tie veci budú robiť. Možno nie tak dokonale, ako by sme my chceli, dospeláci, ale budú robiť. Budú ich robiť so zanietením a budú mať z toho ohromnú zábavu. A to, čo je dôležité, to, čo ich pritom ešte naučíme, že sa budú samostatne rozhodovať, oni sa z tých pasívnych prijímateľov poznatkov stanú aktívnymi spolutvorcami svojho vlastného učenia sa a učíme ich tým aj zodpovednosti za svoje vlastné rozhodnutia. Zdalo by sa, že keď takto zmeníme pozíciu žiaka v triede, takže niekoľko tisíc učiteľov na Slovensku dostane výpoveď, pretože už nie sú potrební. Ale opak je pravdou. Učiteľ stále bude veľmi dôležitý v tej triede, ale opäť mení sa jeho úloha. On nebude ten aktívny odovzdávateľ informácií. Jeho úloha sa presúva do pozadia. Jeho úloha znamená, že on pripraví pre svojich žiakov na základe toho, že dokonale pozná predmet, ktorý učí a že dokonale pozná všetkých žiakov vo svojej triede, tak im pripraví také aktivity, také činnosti, aby každý z tých žiakov naozaj mohol pracovať, skúmať, aby sa mohli navzájom na tej hodine diskutovať, dohadovať a rozprávať si o zisteniach, ktoré spravili. Čiže on vlastne už na tej hodine je tak v úzadí a usmerňuje a moderuje to, čo sa v tej triede deje. A v prípade potreby, keď ho jeho žiaci o to požiadajú, tak im pomáha. Ale nepomáha im tak, že im oznámi tie hotové fakty. On im kladie otázky, ktoré ich privedú k tomu, že si tie odpovede nájdu sami. A to je veľmi dôležité, pretože týmto spôsobom zabezpečí, že každý žiak na tej hodine zažije nejaký úspech. On na to prišiel, on to objavil. To je úžasné. A čo sa potom stane? On bude mať chuť objavovať ďalšie veci, chuť znovu sa učiť, chuť púšťať sa do ďalších prekážok, ktoré mu ten učiteľ pripraví. Takže učiteľ má byť takým inšpirátorom a motivátorom toho, čo sa deje v triede. No a samozrejme, matematika, dejepis, slovenčina, čokoľvek. Keď idem učiť Pythagorovú vetu, nie, keď idem pripraviť veci tak, aby sa žiaci naučili Pythagorovú vetu, tak vyberiem také aktivity a činnosti, kde žiaci skúmajú vlastnosti pravouhlých trojuholníkov a na základe tohoto skúmania a rozhovorov sa vytvorí v tej triede situácia, že tá Pythagorova veta tam odznie. Takže môjim cieľom nie je tá matematika, je to iba prostriedok na to, aby som mohla rozvíjať životné zručnosti svojich žiakov. Tuto Filip
je prototypom, žiaľ ešte na mnohých školách, ideálneho žiaka. Iste ste si všimli, ticho sedí, robí to, čo mu hovorím, počúva a neodvráva. Ja som si tiež myslela, že keď dosiahnem v triede tento stav a budem tam mať tých 40 detí ticho sediacich, takže mám všetko pod kontrolou a vtedy sa najlepšie učia. Lenže opak je pravdou. Pod kontrolou som nemala skoro nič, niekedy ani seba. A zo skúseností vieme, že naše deti vedia stále menej a menej, sú nešťastné, frustrované a nerady chodia do školy. Takže to, čo je dôležité, to, čo musíme dosiahnuť a to, čo je hlavná myšlienka riadeného aktívneho učenia, je, že musíme v tých školách vytvoriť prostredie, ktoré zabezpečí, že tí naši žiaci sa naučia žiť slobodne a rozhodovať zodpovedne. Ďakujem.